komentovať, ja sám neviem, čo sa stalo, ja som si sadol, bola pauza a z ničoho nič hlavne došiel, že útok na hlavu 5+ dokonca. Absolútne som aj nevidel, čo sa stalo na ľade, ani neviem kto od nás. Ja som fakt bol v šoku, došiel som za hlavný, som sa pýtal, čo sa deje, on mi povedal, že on nič nevidel a viac k tomu ja nemôžem povedať. Ale útok na hlavu, tak by som povedal, dnes rozumieš, útok na hlavu. Ja som s nikým nebol v kontakte, ja neviem, čo sa stalo. Že to bol Kytnár, v tom hovorím príklad, to sa nedá zmeniť, že Môže byť, zmeniť sa to nedá, myslím, že by sa to nemalo stávať, aby v takejto lige dochádzalo k takýmto veciam. Čo ti povedal ten hlavný, keď si mu vysvetľoval, že ty si to ani nebol? Že on to nevidel, jeden z tých dvoch mi to povedal. No ale hlavne Čierovi to videl, lebo ten bonzoval, ne? Niekedy vidia také veci, na čo niekto nevidí. No. Dobre, keď sa to prejde, všetko si uvedomí, že máte 2 body. Dôležité body v play-off. To ma teší. Musíme ísť. Môžete ísť donútra,